Tadek? No? Máš už plán na 5., 6. a 7. apríla 2019? Nemám. Prečo? Tak v tom prípade ťa pozývam na PS. PS? Čo je to PS? Periodická sústava. Postscriptum. Nie? Plastový sáčik. Proti systému. Pravý Slovák. Patrick Swayze. PS. Patrick Stewart zo Star Treku. Čo podľa teba znamená skratka PS? No predsa PlayStation! Piatková suplencia. Nie. Tak, pekný som. PS? No vymyslíte asi Panayotopoulos syndrom. No ide o okcitypálnu benignu epilepsiu, vekovo ohraničenú, vyskytujúcu sa v skorom alebo strednom detskom veku, charakterizovanú prolongovanými záchvatmi, zväčša autonómneho charakteru. PS je názov diecézneho stretnutia mladých v Nitre. Čo by táto skratka mohla znamenať? Poriadková služba? Pomáhajme si. Priateľské stretnutie? Neviem. Môžem poprosiť písmenko? Poprosím ďalšie písmenko. Písmenko? Písmenko? Písmeno. Písmenko? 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 Pretvárame svet. Pretvárame svet v rámci diecézneho stretnutia mladých. No, to znie fajn. A kde to bude? No tuto v Nitre. Ideme. Jasná vec. Dobre. Milí priatelia, pozývam vás na stretnutie PS Nitra 2019.